Nie je to síce nič profesionálne, ale myslím si, že účel to splní a mne to robí radosť. Ahojte všetci, dneska máme veľkonočný pondelok, takže v prvom rade vám všetkým želám krásnu veľkú noc, veselé sviatky, poriadne si to užite, babi, užite si oblievačky, pretože dnes je asi prvý veľkonočný pondelok v mojom živote, kedy som sa zobudila sama od seba a úplne suchá, ani jedna mokrá nitka na mojom pyžame. Po minulé roky sa o to postaral samozrejme môj ocko s môjim bratom Alexom. Tohto roku nikto a nič. A keďže ja patrím k tým, ktorí si oblievačku každý rok veľmi užijú, rozhodla som sa, že tohto roku naučím túto miestnych na Sri Lanke slovenským tradíciám a prinútim chlapcov, aby ma teda obliali. No a keďže ku správnej oblievačke patria teda asi tri veci, čo by mala byť voda, korbáč a nejaká tá odmena pre chlapcov, ktorá by mala vyzerať v podobe nejakých vajíčok, nejakých sladkých vecí, respektive čokoládových vajíčok, ktoré tuto na Sri Lanke samozrejme nezoženiem, tak som si práve včera večer takýto košíček pripravila pre chlapcov, takýto krásny veľkonočný košíček, kde som teda bola kúpiť v obchode vajíčka, ktoré som si vyfúkla a takto krásne si vyzdobila. Že máme tu jedno takéto, potom máme jedno takéto so srdiečkami, s takými štvorlistkami, ako keby srdiečkovými. Jedno také obyčajné so špirálkami. Indiánske vajíčko. Ďalšie so srdiečkami a s nejakým vzorom. A jedno čierne. Takže takto som si ich vyzdobila s tým, čo som doma mala. No a potom som ešte zhaňala samozrejme nejakú čokoládu, čokoládové vajíčka, respektíve niečo, čo sa na vajíčko podobá. To som samozrejme nezohnala. A tak som zohnala aspoň takéto čokoládové cukriky srilanské, ktoré sú v takomto peknom zlatom obale, takže sa to celkom pekne hodí. Ko správnej šibačke teda patrí aj korbáč a to bol najväčší problém, pretože kde by som tu asi uplietla korbáč, vôbec neviem, jedine že z nejakej palmy. Ale tak našla som po ceste včera, keď som bola na prechádzke s Lunou, našla som takúto palicu. No a večer som si bola kúpiť stužky, tie som našla, tak som si ju takto vyzdobila. Takže povedzme, že akýsi improvizovaný korbač máme. Ostáva teda len voda, tu sa nebude problém zohnať. No a vysvetliť Srilančanom, ako to u nás chodí, že treba dievča poriadne vyšíbať a vyoblievať. No a ešte som rozmýšľala, že by som mohla stiahnuť nejaké to video z YouTube, ktoré by som im ukázala, aby mali aspoň aký taký obraz o tom, ako to má vyzerať. A môžeme ísť na to? Čo iné sa dá čakať pri takejto tradícii. Tak takto zrobíme.
človeka na Sri Lanke a takýto krásny je za mnou Budha. V meste boli úplne všetci svetoví, ale idem sa pozrieť ešte na pláž. Celkovo môžem ale povedať, že ľudia reagujú veľmi pozitívne, chcú ísť do toho, neboja sa toho, len niektorí sú takí, že a to sa môže, ale inak sú veľmi zlatí. Všetci sa pýtajú samozrejme, odkiaľ som, čo je to za tradíciu. Väčšina ľudí si myslí, že mám narodeniny alebo tak niečo, takže im vysvetlím vždy, že to je vlastne Veľká noc a že takto to robíme pondelky. Smerujem ku mojim kamarátom vlastne na pláž a tak trochu pozerám, či som to už neprešla, ale nie, idem správne. Tak ho dostal sem z pláže. A vidíte to more tam vzadu? Teraz vám ukážem najlepšiu oblievačku na svete. Tak veselú Veľkú noc!